Nie tak rýchlo, však budú pixely. Hop. Poriadne to tam vyškrát. Teraz to bude vyzerať, že každý plagát sme lepili onen s kilom farby. Pardon, lepila. Máme posledný plagát a posledný kúsok farby, tak to musíme všetko minúť. Jaj, to lepidlo. To stačí. Dobre, už to tam nalep. To stačí. Tak? Nie, ty mi chytíš mobil a ja ho tam nalepím. Dobre. Chceš to? Tak? Však to je jedno, ja ho očistím. Takže náš posledný plagát a teraz to tu pekne ukážeme celé Takže teraz si zrekapitulujeme, čo sme spravili. Ideme cez kolárko. Máme náš Jedna, posledný. druhá, tuto. A tak si proste ideme kolárkom a ideme. A tak čo vznikne, keď to človek nudí, že? Ale ne, tu není žiadna nuda. A to nie je žiadna videomontáž. Proste stále ideme rovno. Áno, ja ukážem, že ideme stále rovno, A hej. stále sa pohybujeme. Akože pohybujeme sa. Vidíte? Áno. A teraz pôjdeme na našu stenu, tak keď to vlastne. Tu oné, kolárko. Tuto auta, to sa stojí 80-ka na spíšte. Ty kokos, ale my nie sme na prehliadke mesta. Nevadí si to, ideme ďalej. Aha, nejaký Ujo Roboš si Áno, už sleduje máme prvého pozerača. Áno, prvého. Pozerača. To sa to trochu strháva, tak je. Tak tu nalep. Áno. Takže pokračujeme. Aby sme hostia. Áno, vidíte? Triple Dora. Dorota. To nič, tu máme. Tu nejaký Ujo, že Gypsy Ching. Nie, ospravedlňujem sa pánom zo skupiny Gypsy King. Gypsy King. Tu máme ďalší. 12.4. je zóna. Áno. Tu máme ďalšiu Dorotku. Tu sme nehali randa, lebo tam je tiež napísaná Dorota. To je ďalšia Dorka. A teraz záber na náš krásny pár. Pozrite sa na to. A ideme. Dorka. Ideš, Dori. Han Zagorovú. V pohode. Hanka bude slávna a jej veľký nos tiež. Čo robíš? Tu máme ďalšie. Tu hatečko. Yeah. Šupa, Ale úplne. to sme konkurencie, ale dobre. Ospravedlňujem sa konkurencii s názvom ten, či jak sa volajú a ideme na Doru. Komerciujeme to, konkurencia v pohode, to som to zvládla. Tak, a to je A zakončíme to znova. Tak toto bolo, toto bolo Tour de Kolárovo námestie. Budem slávna, ne? Strich! Klapka! Ježiš, klapuj mi to. Chceš sa natáčať?